Myslím, že s Dankou Totovou sme už naozaj použili úplne všetky suroviny, ktoré vieme v kreatívnej tvorbe použiť, ale sol, Dani, to som ešte nevidela. Sol ešte nebola, to máš pravdu. Čo si prichystala pre nás? Vraciame sa takým, že pohľadnice posielať, nejaké priania vianočné, veľkonočné, ale aby to bolo trošku taká nadstavba kreatívna, tak som vymyslela nejakú farbu. Hociaké bodovky, hociaký papier biely a teraz musí byť tvrdý, alebo nemusí? Tak budeme z toho robiť obláky, trošku aby bol pevnejší, takže toto je klasický kancelársky papier. A nejaký štetec potrebujeme? Ideálne takýto veľký, hej? Ideálne veľký štetec. Poriadne nasiakneme a hneď okamžite zoberieme hrubú sol a posolíme. Sol naťahuje aj vlhkosť a tým, že tá farba vlhká, tak naťahuje aj farbu. Akrylovou farbou to nejde. Ona niečo má v sebe, nejaký, ja neviem, som to nazvala nejakú elastickú látku, ktorá teda neťahá až tá sol toľko toho. Čiže necháme... Prečo hrubú sol, Danka? No hrubá sol nám urobí, môžeme sa na to pozrieť. Jasne, takýto sol efekt. nám presne, toto bola hnedá farba. Ak nemáme farbu, tak nevypijeme kávu, tak kapučino, áno. Ale toto je normálne hnedá farba a sol nám spraví presne takýto efekt. Toto je papier, ktorý bol nafarbený, ale nebola tam sol. A tieto, ja by som to nazvala, takýto dekor. Áno. To je presne tá sol nám urobí takýto. To by sme s klasickou kuchynskou jednoducho nevytvorili. Možno, že áno, ale nie až tak, aby to bolo naozaj efektné, aby to bolo pekne farebné. Tu sme mali akú farbu, šedú? Tu to bola taká šedomodrá, ako co Dum dal. Potom ešte si dáme ďalšiu farbičku. No tak toto by som v živote nepovedala, že efekt zo soli. Veľmi pekná. Už sa nám ťahá, ale skúsime spraviť ešte tú ďalšiu. Tá je taká trošku divoká, ale môžeme to zriediť. Zoberieme sol a doprajeme, áno, tomu papieru. To mi pripomína vlastne, ako keď rozleješ to červené víno a hneď tam dávaš na to sol, aby ten koberec nehostal červený. To víno by sme mali radšej vypiť, ale tvoja inšpirácia, ale Danka? keby náhodou, tak že nám ostane nejaké červené víno, tak môžeme to aj červené víno. A solíme poriadne, aby tam bol vidieť ten efekt. No a teraz chvíľku čakáme, čiže predrobíme si viacej tých kúskov. Ale hej, pozri, už to berem, už to berem. To viditeľné, že... Tá sol je jednoducho na červenú farbu, ja ti hovorím. Sa budeme s červenou, mať červené nejaké blahoželania, nejaké pozdravy. Tak ty si vymyslela z toho takéto obaločky. Máš nejaký systém na to? Vystrihnúť štvorec, môžeme aj malé, veľké, aby sme si nezašpinili ten vnútrášok od lepidla. Začnem takéto klasické tyčinkové lepidlo. Pretrieme. Zalepíme. Za výdatné pomoci detí. Áno. Sa ich baví. No a máme klasickú obálku. Hej. Danulka, nechali sme zhruba 15 minút tú sol pôsobiť na tom papieri. Malo to nejaký efekt? Malo to nejaký efekt, ale trošku ešte je ten papier vlhký. No tak to sa asi dá s tým počítať. Tak to strasieme, aby sme videli, že sa nám to stalo. No to je krásne. Tu sa nemusíme bať, že by sme ten efekt pokazili alebo niečo. Nie, absolútne nie. Ten papier je naozaj natiahnutý tou farbou, ešte je vlhký, tak klasické žehlička. Žehlička? Môžeme na radiátor, len hovorím, ten papier bude zvlnený. Vyžehlíme papier a zároveň poriadne presušíme. A potom už len striháme, robíme buď menovky, alebo nejaké... A keď chceme, tak aj niekomu pošleme teda. Tak komu? Marcel musíme, tak určite Kristina musíme. Áno, štáb. Tak možno režisérovi. Režisérovi. Divákom Hobby magazínu Postav dom, zasad strom prajem krásny a hlavne kreatívny nový rok, aby s nami ďalej tvorili s našimi kurzami. Veľa kreatívnych nápadov prajem a aby ste si zašpinili menej oblečenia, ako ja pri natáčaní, zalepili menej prstíkov a nemali všade porozlievanú farbu.